Ja neviem, čo mám vám rozprávať, pretože ja ho nepoznám. Nevie pan, jak vyglądał? Ja viem, jak vyglądal. Ja keby som mal menej vlásov, tak vyglądam jak aj on. Keby som mal menej vlásov, tak vyglądam tak, jak on vyglądal. A on nosił perukę. Ale ja nenosím paruchu, bo ja mám svoje. A už mama mi hovorili, že ma ostrihajú. Nožnice a... Také jak nalpa. Také jak ja. No, šúnej chlop. A popularita veľká teper. Ale? Až keď došla demokracia, až tedy vstúpla popularita. Inakšie nebola nejaká popularita, bo to bolo trestné, toto. Všetko, čo... Teraz je povolené, to je jasná vec. Každý má svoje práva v demokracii, ale tedy to nebolo. Nerozumiem tej politike, no ale toľko viem. Ešte zatiaľ taký hlupý nie som. Toto je vzácny exponát, jediný exponát, jediný kus platne, na ktorej naspievala Julia Varholová dvojhlasne, playbackom, rusínske ľudové piesne. Poslala to svojej sestre Eve Bezekovej a ležalo to tak dlho, pretože to sú v podstate 60. roky a nikto nemal gramofón, aby si mohli na tom prehrať. Jediný exponát, jediný exemplár na svete. Není to ani v múzeu v Pittsburghu. Дорога сестроє, троє. Зараз всі заспівам тут у співанку. Дев'ять голубок під дубиною. nezamestnaných ľudí. Jedno kritérium bola miera nezamestnanosti v okrese, druhé kritérium bola otázka percentuálneho podielu dlhodobé nezamestnaných ľudí. No, nebudú sama. Tretie kritérium bola otázka ale bude plno chlapov. Teda počet týchto dlhodobé nezamestnaných so základným vzdelaním, pretože sú to ľudia, ktorí v drtivej väčšine majú veľké problémy umiestniť sa. A ile programov máte, Mikovi? Správne využívajú tieto prostriedky, že sa s nimi nemanipuluje. Tak v prvom rade tým, že sa... Koľko? Tu je jeden. Jeden tylko? Jeden, lebo to treba mať anténu. Je tam zahrnutá pomerne veľmi... A nemáte antény? Anténa stojí 300 korun. Metodika, ako podpísať zmluvu, kde sú viazané... Až neznamená si chopiť. Bude to niekto priebežne kontrolovať? No to je prvá vec, základom je... Tam naša sestra Nica má, nikde ho nenájde na celý. Druhá vec je, že jednak na inštitúcie... Ale jedna je výhoda tu, Mikovej. Má svoju zeleninu, zelenina, mrkov, no to, čo cibula, všetko to, čo potrebuješ, ako uvariť. Ohúrky tu nie sú, to je jasné. Kapusta nie je, to je jasné. Hej, jak si kúpite? Zemiakov bolo málo, už 2 roky. To
To je jasné, to sa ani neoplatí sadiť, ale ešte ten rok ešte posadím a bude dobre, keď sa zrodia. A keď sa nezrodia, tak nič. To už viac nesadím. Ja už neľúbľu tež, pretože sa neoženil. Bola po ním ostala rodina bola, prichodila tu. To už Mikova mala väčšiu rady za to, že vzali, zahrebli, nikdy nič. No, on sa staral veľmi o mamu svoju. On kvôli maminke to vôbec sa nechcel ženiť. On mal jednu tam, čo ho podstrelila po schodí. Normálne po schodí na auto išiel a strelila mu pod srdce. Mal 6 rán. A predstavte si, tedy sa dostal z toho. No, kvôli tomu, že ona chcela, že by sa zženil, bral si ju a on povedal, ne, ja ešte mám času, vieš, a toto. A s jednou kamarátkou išli a tak ho podstrelila. Atentát na neho urobila jedna žena, Valéria, zomrel na operáciu žlčníka. Hovoria, že sa, bože brať, nie je to pravda. Mala ísť na operáciu, ale nie je to pravda, nie je to pravda. Niekto hovoril, tak noviny takedy písali nezmysly. To som aj ja znam. Sme koľkokrát alebo televízie hovorili, že taký bol, alebo taký, že i vy ste počuli. Ale to není pravda. Co mluvili? No takže bol homosexuál, či aký nie, ale to on vôbec to... Neverím tomu. Nie? Nie, neverím. Z Mikova homosexuál tu ešte nebol nikto. A tomu ani neverím. To nemôžem ani veriť. Zásadne som proti tomu. A on nebol nejaký homosexualista. On bol človek dobro srdca bol. Ale to homosexualista je złego srdca? Nebol homosexualista, on bol človek dobro srdca bol, bez homosexualista. Ale on nie miał małżonki. Tá neviem, či mal, či nemal, ale on nebol homosexualista. On bol človek dobro srdca bol. Ktorý dokázal pre celé Slovensko dokázal postaviť a ukázal. On nebol homosexualista. On bol človek dobro srdca bol. Že by sa oženil, to by dobrý zrobil. Bo takomu bolo stalo bohatstvo. Toto zrobí pidlo. Tu, že by Mikovi, my by ho oženili na silu, choć by nechotil.